Peter, čo ideme k tebe? Nestiaľ to sledovať, ak ideš rýchlo. Môžeme ísť. Vítaj v mojom skromnom príbytku. Toto je vítam, v podstate vítam. Celý môj barák. Už čo je veľo, to je málo. Ja som si vyslovene kvôli tomu... Pozor na to. Si predstav, že príde do kostola takto a povie, že pán farár dobrý, prišlo som sa vyspovedať a teraz zrazu s tým zipsom, nie? Haló? Haló? No, počul som, že si ma to zavolal na nejakú stavbu. Áno, áno, pán Kelo, áno. Aj mi ukážeš, kde? Áno, áno, samozrejme. A máte so sebou aj miešačku? Čo ti je? Nie, ale mám za sebou knižku. To bude stačiť, dobre. Ako vidíš, tak tu je takýto vežový komplex, ešte nedokončený. Je to do takého stredoveko až futuristického štýlu postavené. Páči sa mi, že používaš rôzne textúry na tú stenu. Každá z týchto veží by mala slúžiť ako vstup do bejsky, ktorá bude pod tou vodou. Aj sa to nedá ísť dovnútra. OK, fancy. Tu už je pripravený vchod a aj východ z bejsky, aký bude. Aha. A tu sa môžeš poprechádzať po trubkách, môžeš sa popozerať, ako to tu vyzerá. Kvelý dizajn. Na čo sú ventilátory, keď máme toto? Presne. Ale zase, ak chceš vedieť, čo je jedna z najviac rare vecí teraz v Minecrafte, tak je to Deep Slate Coal. Budeme to predávať Galactusovi ako tie zlaté jablka. Ja chcem zlaté jablko vyslovene len, ja chcem dve, vyslovene kvôli tomu, aby z jedného som si spravil pattern a z druhého, aby som zjedol pred Galactusom. Tu na zatiaľ mám vetračku na boku. Aha, hej, vidím, to keby si chcel niekto odkočiť, že? No, to ja vždycky, keď ja som v týchto vežiach a nemám tu ešte vyriešenú cestu z týchto veží dole ani hore, tak ja vždycky spadnem sem dole do vody. Tu som si vorobil základne dve. Pekne. Žiješ? Jo, poď, ešte som ti to panky nehal. Čau. Toto je môj dizajn úplne klasický, proste jednoducho torčka v strede, nech sa tu nič nespawnuje. A... Vidíš, máš heliport? Áno, áno. Chcel som, aby to nevyzeralo, že jednolito, tak som sem dal aspoň nejaký znak. Tak keby si mal helikoptero, tak tu môžeš zaparkovať. To si všimneš, že vyzerá to tu úplne obyčajne. Sú tu iba naukladané schody okolo a tu na som sa snažil dať trošku lepšej kontúry, že som to tu tak trošku zahol, ale aj tak to jasne vyzerá ako strecha, keby to nebola strecha na vežu, ale keby, ja neviem, ako keby som stával garáž. Rozmýšľal som, že použiť iné bloky, ešte neviem aké, ale neviem ja, ešte stále neviem aké, ale ešte rozmýšľam akými, zase aby sa ti to moc nebilo s ostatnými farbami, čo tu máš, vieš, aby to proste nesvietilo, že to postavíme. Napríklad by som to nedával s napadolmi Red Nether Brick, ale ten by tam hrozne svietil. Rozmýšľam možno niečo s tými Seasrandami. 2000 years later. Asi si reálne pôjdem do kreatívu pozrieť nejakú paletu, že by som si naklikal, vieš, proste bloky, čo tu máš, aby to tak negladilo k sebe. Ono reálne možno tá strecha sa bude dať upraviť, že tam... The next day. A ako moc môžem zasiahnuť do veže prípadne? No, môžeš ju po prípade aj zvýšiť. Ako úroveň, výška strechy môže byť... To je, ak sa ti to hodí. 69. Alebo dohodneme sa tak, že zatiaľ to že keď budeme mať ten dizajn, keď budeme mať ten dizajn vymyslený, tak to postavím proste na veže, ktoré sú postavené. Dobre. How long is Minecraft day? 69. No, než čakáme na tú noc znova, ešte sa poďme pobaviť, poď sedne. Mohol som si trošku prevetrať hlavu. Nakoľko by si to tak videl? Aký je tvoj budget? 600 kor. Keď to tak zrátam, no tak celá tá väža je 9x9, tak by som to možno, že tak... ako by si to chcel odhadnúť, za jednu väžu alebo za všetky väže? Jako ja by som to bral skôr asi ako design plus stavba. Takže 3D návrh by som vedel vyčísliť v počte 5 diamantov. Prepočítavam, počkaj. Keby sme sa dohodli na 3 diablokoch, čo ty na to? Celkovo v rámci dizajnu, v rámci stavby. Alebo ešte mám takú protiponuku. Toto postaviť celé, tak jak normálne dizajn plus stavba. A miesto diablokov, jedna službička bez otázok. Bez otázok? Ja sa bojím, čo to je. To ešte ani ja neviem.
No to je jedna službička, takže to nemôžem spraviť niečo na spôsob, že a teraz mi bude slúžiť do nekonečna ešte ďalej. To znamená, že jakmile tá služba je splnená, tak tú knižku ti vraciam a ty ju buď môžeš si nechať z nejakého mne neznámeho dôvodu, alebo ju treba spáliť. To robili toto v 45. také. Neviem, tak ako zároveň ma to láka, že by som si možno, že z toho videl aj spraviť video. Ono, reálne je tam šanca na to, že buď to bude niečo vtipné, buď to bude niečo veľmi kruté, buď to bude niečo absolútne, že meh, normálne, alebo na to zabudnem vôbec, že to mám a ani to použijem do konca sezóny. Tak vieš čo, idem do toho. Yes! Budem tvoj otrok. Dostáva právo na požitie jednej službičky. Dobre, fajn. Tak toto mi to len teda podpíš? Pane Bože, čoho sa za to podpisujem? Čo to podpisujem? Tak? Ja sa bojím. ja sa normálne upisujem svoju dušu ďablovi. Nech sa páči. Čo to robím za svojim životom? Nice! A tá vesta je aj do vody? Len strechu neviem vymyslieť k tomu, lebo ja neviem robiť vôbec strechy. To je v pohode, ani ja, ale ja sa tvárim, že to o ničom neviem a tým pádom si ma ľudia potom môžu najať. A to se vyplatí! Vidím, že si mal aj pekný štít. Myslíš môj, toto brandovaný? Od DKDK? To je akože K ako kripel? Čo ti je? K ako kripel, keno. Smajlo, vidíš, čo držím v ruke, hej? Dobre, dobre, ideme podpísať, ideme po kontrakt ešte. No, vítaj v mojom skromnom príbytku. O, ja ty tu máš aj dvere. Ja tu mám totiž to takýto parádny stan, do ktorého sa dá vojsť. Je tu úplne hrozne veľa uložného priestoru. Aj akoby priestor, vieš, ono tu 20 ľudí zmestíš úplne v pohode. 20, no, ja si myslím, že aj celý server by sa tu zmestil. No, verím tomu. Moje kosti. No, kvôli tomu mám túto rakutu naskovanú, kde si setujem respawn point, lebo keď idem do bani alebo niečo, tak chcem byť relatívne blízko. Mne sa páči, jak tu máš tie trapdory. Vidím, že tu máš aj pana Melona z... On tu niekto postavil pana Melona a... pana Kelona alebo neviem čo to je. Proste niekto tu postavil melonovú postavičku a akorát bola inde postavená, si mu len prestával a potom som vymenil bloky za melóny. Mne sa páči, že nikto nezabudol ani na detaily. To reálne mu z toho kvapká voda. To čo je? To nebolo, počkaj, toto tu predtým nebolo. Mňa by zaujímalo, na čo tu máš invisibility? Čo? Neviem, o čom hovoríš. Že by sme odhalili? 2 hours later. Ja sa celú dobu s tebou len rozprávam a mám napísané kontrakt stavba strechy. To je dosť produktívne. Dobre, kontrakt. Objednávateľ, ďalej už len smajlo. Si objednal design a následnú stavbu striech veží. A few moments later. Takto. Tu máš? Mhm, ešte sa tam podpíšem. Nech to máme, jak sa hovorí, spečatené. Dobre, mám to podpísané. Ešte daj na tom sign, prosím ťa. To je aké L? Úplne fancy, že? Ke opačné L. Dám ja sign. Nie, daj ty sign. Počkej, kto dá sign? Daj sign, alebo ja dá sign, naj sign. Naj sign, sign, naj. Sign, strange sign. Vidím, že to je, že si to tlačil čierno-bielou. Mhm. A mohol tam byť obrázok. Takže sme dohodnutí teda? Sme dohodnutí. Je to všetko spečatené. Dobre, tak vidíme sa čo skoro. Nice. Oho. Ha. Ha. Ha.